Ja som s hrozou zistil, že naše deti normálne pracujú. Vítajte, menej diváci, u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Viktória, tretí diel. No pozrite sa na to, ja som, ja som o tomto nevedel a minule som vám hovoril, že Aký nesprávny obrázok, pretože tam proste deti pracujú, bani, tak nakoniec ich tam možno aj nechávame pracovať. Momentálne tento zákon nemôžeme zmeniť. To som ale naozaj veľmi nahnevaný, pretože to sa mi vážne nepáči, aby naša krajina toto podporovala. Dúfam, že čím skôr to nejakým spôsobom zmeníme. No ale poďme sa pozrieť na ďalšie veci, ktoré môžeme robiť tu, v tomto politickom okienku by som to nazval. Určite by som chcel zmeniť na parlamentnú republiku, to by mi celkom vyhovovalo. Ale myslím si, že to neprejde, milí diváci. Neprejde to podľa môjho skromného názoru. Potom ďalšou vecou, čo by som chcel urobiť, je samozrejme health system. Ten zatiaľ nemôžeme zmeniť aby boli naši ľudia samozrejme nejakým spôsobom zdravejší, to by bolo veľmi dobré, ale môžeme mať aj dedikovanú policajnú jednotku, to znamená, že nebudeme mať lo nejakých lokálnych policajtov, ale budeme mať normálne policiu. Čiže toto by bolo dobré dať a s tým všetci súhlasia, ja, okrem land Over, no ownerov, čiže tam by to nebol veľký problém, ale s hrôzou zistím, že naša krajina je vo veľmi zlej situácii, milí diváci, pretože všimnite si, máme kontrolu migrácie a potom takisto máme žiadnu sociálnu security. To znamená, že proste naši zamestnanci sú na tom úplne že zle. Podľa mňa by sme jedno z týchto vecí mali zmeniť. A myslím si, že minimálne toto dať tým našim uh, ľuďom nejakú, nejaké základné aspoň, aspoň aby dostávali peniaze nejakých chud, chudobnejších ľudí. Čiže pôjdeme asi touto cestou. Neviem, čo to je. Uh, Nemáme dosť byrokracie na to. Ja zrozmýšľam, že kde tú byrokraciu môžeme získať. Nebudeme to vedieť asi presadiť bez byrokracie, milí diváci. Mám taký zlý pocit z toho. Education, love enforcement. A máme tu celkom dosť z, z, trade, z, trade rú, rútiek. To znamená, že nejaké trade rútky budeme musieť zrušiť. No a tu máme vo svojej podstate tri dosť zlé trade rúty. Tak ich zrušíme asi všetky. A budeme mať 60 byrokracie, takže by sa nám to malo nejakým spôsobom teraz vy, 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 vyplatiť táto zmena. Teda aspoň dúfam, že toto... Akože ono to prešlo. Určite budeme chcieť potom aj migráciu, aby sme mali lepšiu. A určite budeme chcieť aj tie policajné jednotky a budeme chcieť health system. Dobre, čo staváme? Tu tak staváme login campy. To by som poprosil, milí diváci, aby sme čím skoro postavili. Dajte ruku k dielu. Čiže dúfam, že toto bude bez problémov, že toto bez problémov prejde. Že budeme nejako podporovať chudobnejších ľudí. Samozrejme, potom sú tam aj ešte lepšie zákony, ktoré by nejakým spôsobom im dali k dispozícii aj penziu a ďalšie vymoženosti. Ale bohužiaľ, to zatiaľ nebude tak skoro k dispozícii. Ale zatiaľ sa nám darí celkom dobre. Zatiaľ sa nám darí dosť dobre, podľa môjho skromného názoru. Môžeme tam urobiť veľké zmeny, ale tie zmeny budeme musieť robiť postupne, pretože naša krajina nie je na tieto zmeny úplne pripravená, milí diváci. Tu by sme potrebovali nitroglycerín a tým by sme. Samozrejme, zlepšili situáciu, čo sa týka baní. Máme celkom... No, teraz sme... Konečne sme v mínuse. To sme práve, že chceli. Naše GDP nič moc zatiaľ. Zrušili sme tie tools, takže by sme sa mali pozrieť na tools, že či nie sme na tom nejako extra zlesť, čo sa týka tools. Ale ani nie, kámo. Kde sú tools? Tu sú. Ajajaj, ajajaj. Ajaj. To je tools, sme na tom celkom dobre. No, určite by sme mohli začať robiť tu troška stoličiek. Zopár. To znamená, že budeme potrebovať nejaké stoličky, ktoré... Furniture, ktorými sme na tom veľmi zle. Podľa môjho skromného názoru to môžeme kľudne spraviť v tomto Gotalande, kde sme spravili teraz domu dreváreň. To znamená, že tam postavíme takisto aj nejakú tú... No proste niečo na stoličky. Ukáž to sem. Kde to je tá stoličkáreň? Furniture Manufacturers. A myslím si, že v tomto Gotalande to bude najlepšie riešenie. Tu. Pretože tu budeme mať aj dreváren, tak tu budeme mať aj furnitureáreň. <laughs> to je výraz furnitureáreň. To je vynikajúci vý, výraz, milí diváci. Myslím si, že môžeme ísť kľudne aj na štvorku, čo sa týka rýchlosti. Oh, oh my god, to ide extrémne rýchlo, tá štvorka. <laughs> tak to ešte počkaj. Ja pevne verím, že toto teda prešlo a potom by som dal aj tú migráciu a potom by som dal aj ešte aj tie policajné jednotky. A dúfam, že spravíme niečo aj s tým healthcare systémom, tu na niekde by to mohlo teoreticky byť, že aby sme mohli mať ten... Myslím, že musíme ísť na tento farmaceutika, aby sme mohli mať aspoň nejaký healthcare systém. Mm, 25 mesiacov na research. Ale zase nás tu bude stať veľa peňazí, samozrejme, lebo to je government vec. Otázka znie. Atmosférický engine, no tak to moment. To je čo? Tu my teraz nevynachádzame atmosférický engine, tak to bym... vydrž, kámoško. Atmosférický engine, to je toto. A že to už máme dávno. Teraz máme Water 2 Boiler. Vynachádzame, milí diváci, tak nerozumiem tomu, čo mi tu hra informuje o nejakých veciach, čo, pred... čo boli predtým vlastne. V tom prípade by som skontroloval teda... My máme dve textile text... mines. Textile... Počkaj, máme tri dokonca? Kde to nemôžeme expandovať? To sú akože tri spolu. To sa mi až tak nepáči. Uú, my, my to môžeme vyrábať iným spôsobom. Jasne, okay. Jasné, toto by bolo viacej asi, ku, asi týchto craftmen Savings. To by boli kvalitnejšie, zase by nemali obyčajné oblčenie. A čo to je to? Furnitures. To nevyzerá až tak dobre. problém, problém. Počkej, na chvíľu to opnem, pretože... Mechanical tools unlocked. Bude vyššia produktivita, jasné. Môžeme dostať z toho ešte viac na 5 rokov. Môžeme si vybrať progres, čo sa týka železníc alebo progres, čo sa týka Water to Boiler. Kamu, toto sa mi zdá ako veľký bonus na 5 rokov. Tu tak nejde až tak rýchlo čas. Dáme si toto, tento bonus. Jednoznačne. Dobre, len tu si nebudeme môcť asi vybrať, že čo chceme robiť. Precision Tools, čo to znamená? Tak by sme išli skôr luxu, lu, luxu, Nejaké kvalitnejšie stoličky. Obyčajným ľudia, obyčajnom, obyčajným ľuďom stačí stolička bez nejakého tam zbytočného zbytočného pol, polstárovania, alebo jak to povedať. Vieš, no proste nepotrebujú tam nejaké ďalšie vývoženosti. My z nejako klesáme tu na v tom GDP. Ukáž to sem. Ja musím počkať, kým sa mi ten tooltip načíta. Sme na 7. mieste a sme za Britániou. To nie je až také zlé. Čo ja tu máš, P-Streety? Tomu nerozumiem, my sme nemali žiadnu vojnu, tak aké P-Streety? Žiadne P-Streety nebude. <laughs> Už by sme mali mať za chvíľku toto, ja sa na to teším, na to na to Water Tube Boiler. Dúfam, že aj vy sa tešíte, milí diváci, lebo ja úplne že, neviem sa toho dočkať. Ešte by som tu skontroloval, toto, pretože ma zaujíma teraz. Máme feeling kabinec, čiže potrebujeme viacej papiera. Chápem. To by nám dávalo ešte viacej byrokracie. Neviem, či nebudeme potrebovať tieto administratívne budovy do, do, dorábať. Pretože budeme mať málo byrokracie, si myslím. A čo nám tu radí hra? Expensive government goods. Wood a fabrik máme, drahý, dobré. Dobre. A nepoužívame dostatočné množstvo tohto. Z jakého dôvodu, ale? Prečo máme Jun Unused? Že tam nezamestnali niektorí ľudia? To by bol celkom problém, podľa mňa. Zvojakmi sa nebudeme kašľať. asi ownership ani nemôžeme zmeniť. Sorry, že som niekedy tak ticho, ale to proste pri takýchto hrách sa nedá iba rozprávať. Musíš aj čítať občas. Snáď to pochopíte. Počkaj, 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 počkaj. Tu máme inú, iný systém troška. Dáva to lepšie inovácie, ale bude nás to stať asi viac papiera. Akože to môže byť celkom problém, keď budeme potrebovať viacej papiera, ale zase. Vylepšíte univerzity? Možno si to vylepšíme potom. Oh my god! Jasné! Ok, čiže môžeme mať osvetlené ulice, čo zatiaľ nemáme. Market Squares, to môže byť dobré, počkaj. Čiže, obyčajne nejaké takéto a potom môžeme mať... Ú, ale to nás bude stať sklo. Mm. Sklo ani moc nemáme, no. Toto by nás stalo sulfur. Sulfurovú baňu asi vôbec nemáme, takže... Mňa skôr zaujímajú tie moje e, bane, dá sa povedať. Je to, že či nemôžeme niečo vylepšiť na nich. Ani nie, je veru. Ale budeme mať za chvíľku toto, takže možno budeme môcť vylepšiť. Sorry, že sme sa tu tak zarozprávali za, za na nejakých funkciách. Máme tak pol na pol radikálov a lojalistov. Táto, táto zmena, čo sme teraz vydali, tak tá nebude vôbec hlátať, to PURLOWS. Sorry, že to tu teraz takto zle vyslovujem, ale dneska som nejaký taký chytený. Nie, že by som bol chorý, ale zdá sa, že nevyslovujem anglické výrazy úplne presne, ako by som mal. Môže sa stať. <l emotion> zdá mi tu nám vylepšujeme tie vzťahy. Can support declare interest? Tohto máme strašne veľa, musíme interesovať s niekým. Tak ja by som to dal možno na... No To mamy na. A, może na... tu na... ...Rakusko. Już nie możemy więcej, bo robimy maksimum. Tak, możemy jeszcze, myślę, że... Možno by sme mali spraviť túto government uh, administráciu, aby sme mali viacej byrokracie. Otázka znie, že kde by sme to robili, no? Ó, oh, what tu boiler, nice, milí diváci. Takže teraz si musíme pozrieť, čo tu máme. My tu máme skoro všade, že môžeme s tým pracovať. To znamená, že môžeme to použiť napríklad do Coal Mines. Bude, to treba, bude treba, troška viacej tools, ale v Coal Mines to bude naozaj super vec. Žiadny aktívny research. OK. Rotary Valve Engine. Oh my god. Oh my god. Môžeme vyrábať enginy. Teraz neviem presne, či to je engine... Či to je engine do vlakov. Asi áno ale toto by nám mohlo dávať ešte viacej stýlu a na stýl by sme sa chceli zamerať. Ale aj tento uh, Bersimer Process znie dobre. Pneumatic tools. to... Počkaj, to trvá 9 rokov, tak to počkaj. No jasné, lebo toto je nejaká akože hĺbšia technológia. Takže... Keby chceme toto... Niektoré výskumy sú tu také ako rozoskúmané, takže na to si treba tiež dávať pozor, lebo... My potom môžeme si do toho zapojiť a bude to oveľa rýchlejšie. Rozumiem, tie sú ako keby, že naša, naš, náš národ k tomu smeruje, ako keby, chápeš ma. To je dobre vymyslené. Munition plants. OK. Môžeme tu mať nejaké frigaty, môžeme tu mať nejaké lodstvo. Pozrime si society. Toto je nejaké... OK, čiže to je nejaká rovnosť. Môžeme mať ľudské práva. Ó, oh, toto vyzerá dobre. Toto by sme možno mohli robiť. A toto by sme tiež potrebovali, aby sme mali väčšiu autoritu, lebo to taj... je... Oh my god, to je tiež dobrá vec. A chcel by som aj toto. Aj toto je ináč dobre. <laughs> čo teraz dať, no? Prečo by ste sa rozhodli vy, milí diváci, keď na to takto pozeráme? Viete čo? Ja asi pôjdem do tohto Basimer Procesu. Sústreďujeme sa proste na industrializáciu našej krajiny a bez tak nám tu prechádza tento zákon, potom chceme ešte sprofesionalizovať políciu, takže po všetkom pôjdeme pekne postupne, samozrejme. Chceme, aby sa našim ľuďom lepšie darilo. Vidíme, že GDP nám jemne kleslo. Ale iba jemne. Nie je to nič zlé. V poslednej dobe, keď natáčam video, tak sa mi tak urobí taký ako v nose také, že nemôžem sa nadýchnuť. O, oh, moment, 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 nič nestávame, nič nestávame. Teraz pôjdeme pozrieť markety a zmrkneme tu, zmrkneme tu na to. Mm, neviem, čo to znamená, to je nový výraz, ktorý som práve vymyslel, ale... Oh my god, zdá sa, že sme fixli troška toto. Luxurious furniture. Ale nefixli sme tieto obyčajné stoličky tak možno by sme mohli teoreticky, teoreticky stoličkový furniture manufacturers. Aha, aha, my tu, my tu aj tak namiesto toho stále hovoríme, že robte tie obyčajné, tak neviem. Máme iba v tomto Gotelande, ale tam ešte nepracujú všetci ľudia, takže... Myslím si, že. že to bude ešte lepšie za chvíľočku. Koalu stále nie je dostatok, to je zaujímavé. Dreva stále nie je dostatok, aj to je zaujímavé. Hm. Ja verím tomu, že tie stoličky, teda tie furníče, pôjde troška dole. A clothes... Väčšinou potrebujeme iba tie... Ale to prioritizujeme aj tak, takže možno nemáme dosť ani týchto. Svielalande. 15 000 ľudí tam pracuje, to je celkom dosť, kámo. Dobre, ja by som pokračoval v tom, čo som aj chcel začať. To znamená, že... Samozrejme, pozrieme si budovy a pozrieme si... Iron Mines? Čiže nemáme tu novú technológiu. Toto nemáme. Toto nemáme. to nemáme. A toto je. Konde... Čiže kebyže to chceme, tak jednoznačne by som začal tým, že by som to dal do Coal Mines. Pretože tamto bude stať iba tools, ale budeme mať viacej, oveľa koalu z toho. Tak, coal nám to hodne pomôže teda. Bude to stať troška viacej tools, ale... Nebude to až také hrozné, čo sa týka tools. Podľa mňa. No, s tools sme na tom dobre teraz. Takže toto bude dobrá zmena pre nás. Otázka z či pôjde dole. O trošku to ide dole. Čo sa týka ten... Tie furnitures troška idú do lepšieho stavu, milí diváci. To je fantastické. Troška ma hnevá toto oblečenie. A dreva je tiež málo. Kámo, kde si pozriem trade routy, že ako, ako, sme na tom s drevom. Toto je naš chyba, že nič nestaváme, to znamená, že ja to pauznem a pôjdem si vybrať budovu, ktorú budeme ďalšiu stavať. V každom prípade by som rozhodne chcel uh, industry, rozhodne by som chcel vyrábať uh, oceľ. ocel. To by bolo fantastické, vyrábať ocel. Možno by sme mohli aj vyrábať engines potom z tej ocele. Tunak sa najlepšie, tunak sa najlepšie ťaží železo. Čiže by sme mohli spraviť Steel Mills my, tu. Svealande. Dobre, čiže to bude naša prvá Steel Mine. Eh, pardon, tu budeme vyrábať Steel, to znamená, že ocel, tam nebudeme ťažiť nič. To by mohlo dopadnúť dobre. Zatiaľ. A budeme ešte premýšľať, čo ďalej s tým. Potrebujeme lepšiu migráciu, tam skoro nikto nechodí. Musíme tam potom ten zákon zmeniť. Počkaj, toto už kedy bude uzákonené? Už by to mohlo byť hotové. Lebo ja chcem potom ísť na tú migráciu, troška vylepšiť a políciu, samozrejme. Nie, že by to malo niečo spoločné. Dobre, týže pozrieme si teraz market a... Nefixuje sa to veľmi. Mňa skôr zaujímajú tie obchody. Čiže. Ja donášam drevo, kámo. Ja donášam drevo. Z Británie, z Holandska a z Francúzska nosím drevo. Čiže určite uživím ďalšiu dreváreň, popravde. Kde sme stavali tie drevárne doteraz? Myslím, že v tomto Gotalande je to najlepšie stavať. Akože všade sa, do, všade sa dobre ťaží drevo, samozrejme. Zdá sa. Ale toto je špeciálne na to, Celkom dobrá, dobré miesto. Čiže... U ale tu tak nemajú pracovníkov, kam Nie, počkaj, počkaj, toto je ten správny Gotalant. Tu tak majú pracovníkov. Dobre, čiže... Steelmine a Login Camps. Výborne. To bude dobrý, dobrý nápad. Á, sme troška v mínuse. Nice, konečne. Nebojte sa, keď sa bude niečo diať, tak to môžeme všetko pomeniť. Ak sa dajme až pozrieť, na čo máme consumption, tak si myslím, že... Máme na liquor, wine a to je všetko. Dobre. Samozrejme, aj výstavba nás niečo stojí, nejaké peniaze, takže nemusíte sa báť. Už by sme mali mať... Úh, už to poďte uzákonniť to poor laws. Neviem, či... Neviem, či ma to nebude stať prachy, ale toho sa celkom bojím, lebo zadarmo to asi nebude. <laughs> No ukáž to sem, jak sme na tom teraz. Welfare payments, Social Security Institution. Neviem, či to nemusíme postaviť alebo niečo. OK. Väčšina ľudí s tým súhlasila, takže... Myslím si, že to nebude úplne zlé. A... Tu no, by som, dal, že žiadna kontrola migrácie. Nech sa môže prísť, kto chce. Akože niekomu sa to určite nebude páčiť. Komu? Oh my god, skoro nikomu sa to nepáči. Hm, to nie je dobré. Myslíte si, že to prejde? budeme mať veľa radikálov možno. Ľudia nemajú radi zmenu. Preto by sme mali najprv možno zamestnať políciu. A potom by sme mali, chápeš? Lebo to tam zniží radikalizáciu všetkých. Čiže to by nám mohlo najprv pomôcť a potom by sme tu migráciu stiahli. Alebo opačne. Viete, že spravíme to takto? Že nebudeme vôbec kontrolovať teda migráciu k nám? My potrebujeme, my potrebujeme pracovníkov. Nám je to úplne jedno. Chápeš? Proste potrebujeme, aby niekto za nás pracoval. Pokiaľ sa bude... Uuu, my sme ideme do minusu s byrokraciou. To vôbec nie je dobrá situácia, kámo. Oh my god, čo mám urobiť, ale? Tax waste mám 2%. Ó, oh, teraz sme toto... Toto je dosť dobré, vieš, tu máme dosť dobre veci. na taxáciu. Uh, radical party. Labor movement, human rights. Dobre. A to sa nám vlastne automaticky vyskúmalo. To je fantastická hra. Čo budeme robiť s tou byrokraciou, ale... Mm, education by som nechcel ísť dole. Práve, že... Môžem to chancelnúť, keby chcem. Uh... No to nemám vyskúmané. No dobre. Kašlem na, na tutoriál. Potrebujem, potrebujem asi government budovu postaviť nejakú. Čiže... A kde by sme ho postavili? Lebo zatiaľ všetko funguje ako má, podľa mňa. Government administration, government administration. Musíme postaviť ďalšiu budovu na government administráciu, asi. Čo bude zase žrať ďalší papier, podľa mňa. Hmm... My som to najradšej pos- postavil sem, ale tam je málo ľudí. Koľko toto žere ľudí? No, to je... To 5 tisíc ľudí tam pracuje. <laughs> Normálne. Do Nor- Norlandu by sa to nerád staval. Akože môžeme to postaviť sem. Do Skanie. Keď postavíme to tam. Potrebujeme zvyšiť byrokraciu troška. To je, to je, to je, akože dosť hlúpe povedať, potrebuješ zvýšiť byrokraciu vieš, nejakí ľudia by ťa proste za to ukameňovali, keby to hovoríš, ale. My máme vlastne gold rezervy dosť dobré, takže. Napriek tomu, že sme v mínuse, tak myslím, že toto znamená, že toto sú naše peniaze v pluse, ako keby. Čiže my sme na tom extrémne dobre. nemusíme teraz robiť nič v podstate, môžeme sa uspokojiť s tým, čo máme. Čo je naozaj fantastické, milí diváci. Pozrieme sa ešte na ten market. Stále, te, proste tie stoličky sú práve stále na tom zle. Čo s tým urobíme? Aj, drevo, aj s drevom sme na tom zle. Že určite chcú ľudia nejaké furnitures. Kaž to sem. Kto by nám donesol? Vyzerá na veľký, veľký tento. A to bude stať byrokraciu. Kámo, my nemáme byrokraciu. Potrebujeme nejakú získať najprv. Ale mohli by sme si pozrieť ostatné trhy. Že či tam nemáme náhodou nejakú, nejaký zbytočný import. To asi nebude zbytočný. To je import tools. Importujeme všetko možné, Kámo. A furniture tu tiež importujeme. To by som zrušil. Tá nie je až taká podstatná. Možno aj uhlie by som zrušil. Import. Dobre, milí diváci, možno sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, majte pekný deň.